Ľudia, dneska vás vítam v novom videu a dneska si natočíme Fifu. Ak si čakali po dlhých časoch Fortnite, nie, ale určite ho niekedy natočím. Neviem kedy, ale aj niekedy proste. A teď. Prepáčte, mi sa Fortnite, ale tak si ho teraz zahráme. Dáme Fifu, či už čo je? Dáme najprv Fortnite a potom Fifu. Ak sa čujete, čo je s nohou, čo je nohou? Padol by mobil na nohu a neviem, či vás zlomenilo. Zlomen určite nie, ale proste nám niečo určite má. Som chorá, nechodím do školy. A prečo dlho trvá? A dáme radšej Fifu. No a možno ak nebudem zdravá do týždňa, tak mi budú vyberať mandle. No mandle, no budú mi proste uspia. Budú mi vyberať mandle. Alebo ja proste neviem, niečo s krkom, neviem čo s krkom. Už to je? Už to málo ísť ľudia, bojte sa. Už to ide. Ideme hrať Ultimate, no nie, ideme hrať za trénera. Takže ja som trénerka, tak idem hrať za trénerku. To video bude trvať tak 8-6 krát trénera či trénerky. Pokračuj kariére trénera. Prečo trénera, keď mám babu? Nechápem. Proti Chelsea. Napíšte dolu do komentárov, napíšte červené srdiečko, ak viete Ronaldo, napíšte modré srdiečko, ak Messi. Bože, je to prčít. Počkajte ľudia, keď dohrám zápas. Ľudia, už hrám. Aj viem, že to bolo pozerať, ale prečo mňa to nechce pozerať, tak idem hrať. A kúkajte, ak sa hrá. Takto sa hrá. Poď, bež.
Oh. United might be able to cash in. Just cleared away. Tam nedám gól a potom pak koniec. Well, as we look at the table, Nottingham Forest have been amongst the surprise packages, not just grinding out results, very easy on the eye. Well, they're in a Champions League spot at the moment, and good luck to them. They've surprised Jaký everybody. je vrátkář. They just now need to keep it going. Vidíme sa na konci. Ľudia, skončilo to 4-0 pre Chelsea, akože nám dali bangy. No mi dali druhý gól a ja, že proste mi sa to už nejde hrať. Tak som to dala, že úplne si uľavia do konca a 4-0. Chápete? Vyhrali sme, získali sme trofej, byla získaná zlatá generáce, asi hej. A Chelsea prohrala proti, neviem čo to bolo. No a dneska hráme proti Bayern Mnichov. Potom hráme proti Liverpoolu. Som zvedavá, kto vyhrá. Podľa mňa vyhrá Liverpool. Rýchla simulácia. 2-2. Glázo. Mcnamara a Chan. On je Laurent. Dobre. Laurent dal 2 góly. Sané. Dobre, môže byť. Galatasaray kebabí, vole. Neviem, ako máme tú kameru, aby ste videli dobre. Ale podľa mňa vidíte dobre. Tam mám takú, aby ste... Ale dobre, máte to, počkajte. No dobre, to je no. Tak to máte dobre. No dobre, som to vám. Liverpool, proti nemu nejdem hrať. Proste posledný zápas, čo bude, proti tým idem hrať. Rýchla simulácia. 2-2. Toto bude predposledný zápas a potom idem hrať. A budete úplne celý zápas vidieť. No, nie celý. To sú naši, vole. Proti oným. Ne! Ešte nejdeme hrať. Vest. Som zvedavá, kto vyhrá. Rýchlo simuláciu, prosím. Ne, 2-1 do Au, Mutajri, oddiel penaltu. Ježiši Kriste. Toto musíme dávať. Aj vedím. Je posledný zápas, čo budete vidieť skoro celý. Sigma boy.
to ste akože ste to nevideli. Vidíme sa v druhom polčasi. V druhom polčase budete už vidieť celý. 3, 4. Ľudia, ideme na druhý polčas. Na to. Takže prehrávame 2-0, lebo proste mám šancu normálne. Sme kopali z rohu. Potom mi to jeden typek odkopol. Ale aj tak sme ešte mali loptu. A ona to proste chápeš od píska. No tak. Committed to making the substitution here and played short. And since they have the ball, the referee playing advantage here. And a penalty it is. Ale vieš čo, počkajte do konca. Je to tu na konci a... No a prehrali sme 4-0. Ja fakt už neviem, čo mám robiť. Tak to by bolo koniec videa. Čau, ahoj.